Nie je vhodné, aby sme mali teraz dieťa. Diego, môžem sa ťa niečo opýtať? Mal si niekedy so ženou zlú skúsenosť? Som gej. Som tehotná. Je v nebezpečenstve. Život všetkých je v nebezpečenstve. Pre mňa si najkrajšie dievča, aké som kedy v živote videl. Poďme sa naobedovať. My dvaja? Mám pocit, že som do teba zaľúbený. Môj otec už nebude mať ďalšie dieťa. Nebuď si taká istá, že to, čo čakáš, sa niekedy narodí. Som hotová z toho, čo sa deje okolo mňa. Počúvaj! Esteban! Konečne pochop, že nebudem znášať hlúpe urážky ani od teba, ani od tvojich šašov. Ak aj naďalej budeš utápať svoje problémy v alkohole, naša rodina sa čoskoro rozpadne. Vidím dobre, nestojí tam náhodou náš priateľ Roberto so svojou slúžkou. Páči sa mi, že máš rada politiku. Pretože väčšina mladých ju neznáša. Ako ja? Za to ja považujem politiku za neuveriteľne zaujímavú. Kam pôjdeš študovať? Rozhodujem sa medzi politológiou a ekonomikou. Pekný výber. Ale na to, aby ma zobrali, by som musela mať zrejme dobré známosti. No, nemáš celkom pravdu. Ak by si mala záujem, predstavím ťa mládeži zo strany. Kedy a kde? Ale, ocko, čo Vanessa? Aká Vanessa? Aká Vanessa? Ocko, už si zabudol, ako si odo mňa prosíkal Vanessino číslo? Á, Vanessa Vergarová. Teraz asi pracuje. A ja som si myslel, že bude tvoja nová frajerka. Nie, záväzky nie sú mojou slabosťou. Rozumiem. Kiež by o tom vedeli všetky ženy, s ktorými flirtuješ. Za to mám slabosť pre politiku. Preto mám pocit, Amelia, že my dvaja si budeme skvelo rozumieť. Na zdravie. Na zdravie. Vravel si niečo? Roberto, nech sa páči. Ako sa máš? Dobre, a ty? Tiež fajn. Nechcem byť indiskrétny, ale nie je náhodou tam tá slečna, vaša slúžka? Áno, odhalil si ma. Marta pre mňa pracuje. Tak zle ste na tom s Veronikou? Nie, my sme... Sme na tom tak, ako ty s Monikou, len ja na rozdiel od teba občas zariskujem. A robím to pre dobro veci. Netušil som, že spávať so svojimi zamestnankyňami je dobrá vec. Nie, ale dobré je, keď ženu ako je Marta zoberieš na jej narodeniny von. Nebojíš sa, že ťa s ňou uvidí polovica našej spoločnosti? Nič zlé na tom nevidím, lebo Marta je veľmi slušná žena. No ale Veronika, ti to spočíta. Áno, to viem. Radšej zoberiem na seba toto riziko, ako večerať zase sám. Bude mať aspoň o jednu výčitku viac. Je to fuk. Nie? Pozdrav Moniku. Dobre. Roberto. Prečo ťa bolí, keď ti povedia pravdu? Nemyslím si, že som v živote urobila až také zlé veci, ako ich vykresľuješ ty. Presne preto. Prečo potom takto žijeme? Prečo nemôžeme byť šťastní, mama? Santiago, v tomto dome nikto nikdy nebol šťastný. A to je dôvod na to, aby sme v tom pokračovali? V takejto dekadencii, mama? Tak zle som ťa vychovala. Myslíš si to? Je mi to naozaj ľúto. Asi nikdy v živote nepochopím, prečo si ma priviedla na svet. Pozri, Santiago. Naozaj chceš vedieť pravdu, prečo si tu? Bola to nehoda. Ale... Aj keď mi neveríš, ľúbim ťa, synček môj, z celého srdca. Ďakujem, mama.
Ďakujem ti aspoň za tvoju úprimnosť. Marta, si mladá, aby si premýšľala o manželstve a podobných veciach. Myslíte si, Don Roberto? Jasné, musíš si užívať život, váž si svoju slobodu. Rozumieš mi? Nie je to pre mňa ľahké, lebo... Od vedlejšieho stola vám toto posielajú ako pozornosť k vašim narodeninám. Blahoželám vám. Ďakujem. Čože mne? Ale ja dnes nemám narodeniny. Rob sa, že áno, nahovoril som to Guillermovi, aby som sa ho zbavil. Ďaká. Pýtal sa na mňa? Áno, ale to nie je všetko. Dokonca vieš, že pre mňa pracuješ. Videl ťa. Doňa Veronika ma určite vyhodí. Nie, to sa nestane. Zmluvu si podpísala so mnou. Vyhodiť ťa môžem jedine ja, čiže sa nemusíš báť. A vám neprekáža, že vás videli vaši priatelia na takomto mieste práve so mnou? Nie, Marta. Ak sa cítiš príjemne, nemusíš si všímať cudzie pohľady. Bol by som rád, keby si ma brala ako priateľa a nie ako šéfa. Ach, Don Roberto. Viete, mohlo by to byť veľmi nebezpečné. Určite nie. Na zdravie. Tak, na zdravie. Alejandra, netušil som, že sa ťa to až tak dotkne. Zavolám Davidovi a ospravedlním sa mu. Esteban, prosím ťa, už netrep. Nerozumiem, prečo musíš ľudí tak škaredo urážať. Vyžívaš sa v tom? Povedal som, že mi je to ľúto. Posnažím sa, aby mi na budúce nič nevyletelo. Nechápem, že niekto dokáže byť krutý k tak milému a vzdelanému človeku, ako je David. Prečo sa ho stále zastávaš? A tebe to prekáža? Áno, prekáža. Lebo mám o teba záujem. Pretože sa mi páčiš. Očarila si ma. Preto mi to prekáža. Esteban. Prepáč. Viem, Esteban, že máš frajerku. Takže láskavo mi neťahaj medové motúzy po podnose. Mal som. Alejandra, s Isabelou som sa rozišiel, lebo ťa mám stále v hlave. Myslím na teba každý deň, som ako posadnutý. Mladý, krásny, skazený. Solo un minuto, dame vida una vez más. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Ďakujem. Ďakujem za odvoz. To mi len tak chladne poďakuješ. Viac si nezaslúžim.
Nechceš ma aspoň pozvať hore na kávičku? Áno, rád by som ťa pozval, ak by si bola moja priateľka, ale nie si. Si moja žiačka a mohol by som mať z toho veľa problémov, takže nie. Prečo? Juliana, prečo je pre teba všetko tak ťažké pochopiť, čo? Vieš si predstaviť, čo by povedali rodičia, keby sa dozvedeli, že profesor sa necháva voziť žiačkou domov a potom si ju ešte zoberie k sebe do bytu? Nič by nepovedali, lebo sa to nikdy nedozvedia. Á, Mauricio, skutočne nemôžeš byť k ľuďom viac priateľský. Upokoj sa, Juliana, nerobme z toho tragédiu. Choď už radšej domov, dobre? S Bohom, profesor. A ďakujem za všetko. Dobre, v poriadku, vyhrala si. Prestan s tým divadlom a ak chceš, zaparkuj v mojej garáži. Ďakujem. Neuveriteľné, ocko. Sľúbil si mi, že okrem mňa už iné dieťa mať nebudeš a hlavne nie s takou šľapkou. Nebuď agresívna, Isabela. Čože? Vieš si predstaviť, čo to pre mňa znamená? Nie, neviem. Karina je tehotná, nedá sa nič robiť a na prednášky nemám chuť. Máš výborný prístup. Ona bude mať decko a naša rodina môže ísť do zadku. Neplánoval som, aby otehotnela. Ocko, pošli ju na potrat. Nevšimla si si, že s Karinou to nie je ľahké? Ako na schvál nepôjde. Nebuď smiešná, Isabela. Dobre. Uvoľni sa. Nechaj, vezmem to do svojich rúk. Ani nechcem vedieť, na čo myslíš. Ocko, naozaj chceš to dieťa? Nie, v skutočnosti nie. Potom nie je čo riešiť. Dovoľa by som ti pomohla. Ale nehovor to nikomu. Bude to naše malé tajomstvo. Súhlasíš? Nemusíš mi hneď odpovedať. Vieš, rada by som ti na to niečo povedala hneď v tomto momente, Esteban, lenže netuším, čo by to asi malo byť. Že áno. Pozri, neviem, či je to pre mňa teraz to najlepšie riešenie. Alejandra! Pardon, tuším, som mala najprv zaklopať. Nič vážne sa nestalo, Lucia. Bol som na odchode. Uvidíme sa zajtra? Áno. Porozmýšľaj o tom. Dobre. Ahoj. Rád som ťa videl, Lucia. Želám ti pekný deň. Ďakujem. O čom ste sa rozprávali? Hovor, chcem všetko vedieť. Mama, nebuď otravná. Všimla som si, že sa mu páčiš. Áno, je to možné. A? No a nič, mama. Momentálne nemám chuť s nikým niečo riešiť a už vonkoncom nie chodiť. Prečo? Pretože nie. Nechce sa mi o tom hovoriť. Už sa ma na to nepýtaj, dobre? No? Áno? Ďakujem, Cesar. Obed bol výborný. Dúfam, že si to zopakujeme. Určite sa tu ešte zastavím. Či už kvôli domácim úlohám, alebo kvôli jedlu. Dám ti moju vizitku. Keby si sa rozhodla pridať sa k mládeži našej strany. Budem ťa čakať. Platí. Dúfam, že sa mi podarí staviť sa aj napriek úlohám, ktoré nám dávajú v škole. Teším sa, že chceš podporiť politiku tejto krajiny. Tak to vyzerá. Poď, vyprevadím ťa. Čau, Juan. Zajtra v škole. Nie, počkajte na mňa. Ahoj. Ahoj. No, čo máš teraz na pláne? Nič mimoriadne. Urobím si domáce úlohy, to je všetko. Nechcel by si ísť dnes so mnou na jednu oslavu? Na oslavu? Asi nie, Rosia.
S tebou nie je žiadna zábava, David. Nikdy nikam nechodíš, len do školy a do roboty. Ďakujem ti za pozvanie, ale už som unavený. Výborne. Aspoň som zistila, že na budúce ťa už nikam pozývať nemusím, pretože teba zaujímajú len oslavy, na ktorých sú rozmaznané decká z bohatých rodín. Pozri, Rosia. Vieš, že taký nie som. Neporovnávaj ma s nimi. Ak mi vravíš pravdu, tak so mnou pôjdeš. Jeden večer. Dobre, tak ideme. Bože, ďakujem, ďakujem. Uvidíš, že sa zabavíme oveľa lepšie ako s tými tvojimi kamarátmi. Mám jednu podmienku. Nechcem byť veľmi dlho. Dobre, dobre, ďakujem. Akí sú zlatí, tí zaľúbenci. Večer sa vidíme. Čau. Čau. Mohli by sme si to tento týždeň ešte zopakovať. Monika. Túto našu situáciu musíme riešiť pomaly a postupne. Len som chcela, aby sme svoje životy trávili viac v spoločnosti. Monika, dobre ma počúvaj a nesnaž sa ma vytočiť. Nechce sa mi s tebou hádať. Prestaň byť ľahostajný, keď sa snažím zachrániť naše rozpadajúce sa manželstvo. Na čom sme sa dohodli, Guillermo? Musím s tebou hovoriť. Nechcem ďalšie problémy. Lucia, prosím ťa, neodmietaj ma. Nevyhnutne sa musím s tebou porozprávať. Nie, myslím, že to nie je celkom dobrý nápad. Naozaj ti musím povedať niečo dôležité. Vždy, keď sme sa spolu niekde stretli, prihodilo sa nám v živote niečo zlé. No najmä mne. Nenájdeš si aspoň 10-15 minút. Viac nežiadam. Guillermo, nenaliehaj. Dobre, dám ti pokoj, keď sa so mnou stretneš a porozprávaš. Áno? A o čom? Nedávno som sa totiž dozvedela, Guillermo, že sa chceš znova zmieriť so svojou milovanou manželkou. Mám ti v tom nebodaj poradiť? Neplánoval som ti o tom hovoriť do telefónu. Ale nedávaš mi inú možnosť. Začínaš ma desiť. Nie, nie, nie. Lucia, niekam spolu utečme. Čo? Ty, ja a Alejandra, utečme preč a začníme nový život. Zbláznil si sa? Myslím to seriózne. Vravím ti, že chcem s vami začať nový život. Ďalej. Volal ti otec? Nie. Zavolaj mu na mobil. To som už skúšala. Buď si ho vypol, alebo si ho zabudol nabiť. A je to súrne? Kedy som ja tvojho otca súrne potrebovala pre Boha Santiago. Ináč, nevidel si Martu? Nie, keď som prišiel domov, ani jeden z nich tu nebol. Už nič iné mi nechýbalo. Nebuď paranoidná, mama. Prečo si stále niečo domýšľaš? Santiago, myslíš si, že tvoj otec a Marta majú románik? Bože môj, mama, neuvedomuješ si, aká si smiešná. Prestaň už konečne piť a tárať nezmysly. Čo si povedal? Pozri, mama, ak chceš hľadať vinníka, len aby si ospravedlnila chyby, čo stále robíš, musíš si nájsť inú obeť, lebo Marta je slušná žena. Kriste, pane. Niečo ti prezradím, Santiago. Všetky ženy, aj tie slušné, sa mýlia a občas urobia hlúposti, dokonca veľmi veľké.
Áno, mama, ako vravíš občas, ale nie stále. Ako si to vôbec predstavuješ? Myslíš si, že máme 15? Lucia, znovu ťa vidieť. Bolo najkrajšie, čo sa mi za posledné roky stalo. Nemôžem poprieť, že by mi tvoje slová nelichotili. Ale nepáči sa mi, že ma používaš ako výhovorku na začatie nového života. Nevyhováram sa. Odkedy som sa oženil s Monikou, môj život je katastrofa. Som s ňou nešťastný. A na to si prišiel až teraz, keď som sa vrátila? Nie, nie, Lucia. Nikdy som neprestal na teba myslieť. Doteraz si trieskam hlavu, že som ti dovolil odo mňa odísť. Prečo si nechal zájsť svoje manželstvo a život až do tohto stavu? Naozaj si myslíš, že sa všetko vyrieši, keď utečieme z Alejandrov ako dvaja pubertiaci? Vieš čo, Guillermo, keď sa nejaký muž rozhodne so mnou žiť, musí to byť z lásky. A niekedy je v koncoch a ja som jeho posledná možnosť. Ďakujem. Páči sa vám tu? Som nadšený. Už roky som netancoval. Tancujete veľmi dobre. Nepotrpím si na klamlivé lichvotky. Nie, nie, naozaj. Áno. Si asi jediná žena, ktorá sa ospravedlňuje partnerovi za to, že jej trikrát stúpil na nohu. No, ak mám byť presná, bolo to štyrikrát, no. Roberto. Skúsim lepšie počítať, keď pôjdeme na budúce tancovať. A nehovor mi Don Roberto. Roberto. To znamená, že si ešte zatancujeme? Samozrejme. Prečo nie? Lebo to nie je vhodné. Nož pozrite. Dobre viem, kde je moje miesto a nechcem skomplikovať život ani sebe, ani vám. Marta Verny, prosím pochop, že s tebou nemám bočné úmysly ani žiadne skryté zámery. Cítil som sa s tebou výborne. A toto sa nestalo poprvý raz, už veľakrát si mojou jedinou spoločnosťou. Takže sa už konečne prestaň strachovať. A užívajme si spolu túto peknú chvíľu, dobre? Na zdravie. Na zdravie. Pokračujeme? Poďme. Ahoj. Ahoj. Ako si sa mala? Všetko mi musíš pekne vyrozprávať. Zle. Chcela som sa zabiť, ale nepodarilo sa. Čo sa stalo? Alejandra, nič mi nevychádza. Neznesiem takto ďalej žiť. Anaïs, ale ako si sa chcela zabiť? Snažila som sa utopiť. Je to ťažké, na budúce skúsim niečo iné. Čože si urobila? Anaïs, nerozumiem ti, vysvetli mi to. Tvoj bratranec Santiago sa so mnou vyspal a potom ma jednoducho odkopol. Moja. Vieš, vždy keď stretnem niekoho sympatického, otvorím sa mu a ten človek ma potom pošle do čerta. Anaïs, ak chceš, mám pre teba jeden návrh. Zostaň dnes večer so mnou a môžeme to všetko prebrať, porozprávať sa o tom. Neviem, pokúsime sa zistiť, prečo sa ti stále nedarí vo vzťahoch. Dobre. Len pekne pomaly. Nenamáhaj sa. Žena moja, tak sa vám bím.
Už musíš mať pokrk môjho storania. No. Každý večer len jojkám. Ako si to pre Boha môžeš myslieť, Rafael? Táto artritída mi postupne sparalizuje celé telo. Mm. Oh. Nie, nič sa neboj. Uvidíš, že časom nájdeme správnu liečbu, ktorá ti pomôže a budeš plný energie, ako za mladá. Bude, by si mala pravdu. Ale ja viem, že toto bude už len horšie. A horšie. Tak. No tak, Rafael, nerobo. Nehovor také hlúposti. Bože, pochop. Je to pravda. A práve kvôli tomuto, a pretože ťa veľmi ľúbim, chcem, aby si mi slúbila, že mi pomôžeš v tom, o čo ťa teraz poprosím. Chcem, aby si vyhľadala nejakú kliniku, kde ma hospitalizujú, aby som už pre nikoho nebol otravnou ťachou. Rafael, ty si naozaj myslíš, že si pre nás príťažou? A ako inak sa hovorí človeku, ktorého treba krmiť, a ktorého treba odviesť na záchod a ktorému treba všetko podať do ruky? Som pre vás úplne zbytočný, len na príťaž. V nemocnici aspoň za to sestričkám platia, ale čo už len vy z toho máte, okrem starosti? Teraz ma počúvaj, Rafael. Pre svoju rodinu nie si žiadna príťaž. Pochop to. Pochop, že ťa ľúbime a o všetko sa postaráme. Páči sa. Rosio, povedal som ti, že si dám čokoľvek, len nie alkohol. To je malinovka. David, dúfam, že nechceš už odísť. Lebo sme si spolu ešte nezatancovali. Poď, nehanbi sa. Vieš, že nie som v tomto veľmi dobrý. No, nebuď skromný a tancuj. David, už dlhšie sa ti odhodlávam niečo povedať. A čo? Som do teba zaľúbená. Už veľmi, veľmi dlho. Nič mi na to nepovieš, David? Bolo to také nevhodné? No, nie, iba že som to od teba vôbec nečakal. Ale David, nevšimol si si, že som do teba rachnutá už pomaly viac ako jeden rok? Chceš mi povedať, že všetka moja snaha pritiahnuť tvoju pozornosť bola naozaj až taká zlá? Nie, neurobila si nič zlé, Rosio. Ide o to, že... Ako to vysvetliť? Ja totiž... Rosio, ty si pre mňa niečo ako mladšia sestra. Prosím, veď už mám 17 rokov. Nie som malé dieťa. Áno? A podľa koho? Toto deti nerobia. Rosio, ani ty to nerob. Tebe sa páči iná baba. Určite sa ti páči Alejandra však. Pozri, ja išiel som s tebou, len aby som ti robil spoločnosť a aby sme sa príjemne zabavili. Ale ver mi, že žiadny iný úmysel som nemal. David, ona s tebou nikdy chodiť nebude. Pretože ty nikdy nebudeš na takej úrovni ako Alejandra. Viem, ale to je môj problém. Takže sa ti páči. Nechcem sa o tom s tebou rozprávať. A už vôbec ti nechcem ublížiť. Nie, upokoj sa, neubližuješ mi. Neboj sa, keď ťa odmietne, budem tu, aby som ťa mohla utešiť. Len aby si neoľutoval. Rosio! Karina, priniesla som ti kávu. Dúfam, že ti bude chutiť. Robíš niečo? Čo myslíš? Že nie.
Chcem s tebou niečo prebrať. Bohužiaľ som zaneprázdnená. Čítam užitočné články pre budúcu matku, akou som. Karina, je to dôležité. My dve sme nikdy o ničom dôležitom nehovorili. Nedáš si kávu? Ani za nič. Karina, nadišla chvíľa, keď sa musíme spolu porozprávať. O čom by som sa mala s tebou baviť? Ponúkam ti prímerie. A kde zostali tvoje hrozby? A prestaň, čo keby sme si vyrazili? Skočíme na večeru a potom si v pokoji poklebetíme. Súhlasíš? Čo máš v úmysle, Isabela? Nič zlé, len nám chcem zjednodušiť život. Dávam ti poslednú šancu. Viem, a preto ju nemienim premárniť. Čo? Ale nič. Poďme. Prosím. Ďakujem. No, vítaj. Sestrička, kde si bola? Predsa v práci. Až doteraz? Áno. Doňa Veronika ma požiadala o jednu maličkosť. Nepáči sa mi, keď klameš. Gabriel, nemám dôvod si vymýšľať. Potom nechápem, prečo sa tak hneváš, keď ma vidíš s Veronikou. Hoci ty sa necháš neskoro v noci vyvážať svojim šéfom. Pršalo a don Roberto sa ponúkol sám, že ma odvezie. Aha, jasné. Áno. Prepáč, že som zvedavý, ale do ktorého tanečného klubu ste si odskočili, keďže smrdíš ako popolník? Nie, nikde sme neboli. Nie? Jasné, že boli. Nie. Don Roberto fajčil v aute. Vieš čo? Radšej už nič nehovor, lebo za každým, keď otvoríš ústa, trepneš hlúposť. Dobrú noc, braček. Marta! Čo? Dobre popremýšľaj, čo si práve urobila. A na budúce už mi nevyčítaj stretnutie s Veronikou. Monika? Ty si dnes nebol u Isabely? Práve som prišiel. A ako bolo? Zle. Potrebujem, aby si mi pomohla vyriešiť situáciu s Isabelou. Prečo? Nebol si doteraz s ňou? Práve to je ten hlavný problém. Už sa mi s Isabelou nechce chodiť. To sme už dávno prebrali. Naozaj? Nikdy som sa s tebou o tom nebavil. A keď sme už pri tom, prečo si sa rozhodla bez môjho vedomia, že musím s Isabelou chodiť? Zrejme ide o nejaké obchody, alebo je v tom iná rodinná sprostosť? To nie sú sprostosti. S Isabelou ste spolu už veľmi dlho a od tvojho manželstva závisí, či bude rodina robiť obchody s firmou Eduarda Dominguesa. Pre mňa môžu ísť tieto obchody... Prestaň! Pozor, čo povieš, Esteban. Pozri, Monika. Ja nie som žiadna hračka, aby si mi programovala život. Vždy to tak bolo. Prečo sa teraz sťažuješ? Pretože už nemienim chodiť s Isabelou. Nemienim skákať okolo hlúpania, ako je ona. Vieš, čo si naposledy vymyslela? Chce mať so mnou dieťa. Vnúča? Drahý, to by bolo úžasné, keby ste mali dieťa. Nemienim mať v tomto veku decko a to už nie s ňou. Monika, zopakujem ti to. Nechcem ani nebudem mať vzťah, o ktorý nemám záujem a s ktorým som ani neviem, prečo súhlasil. Upokoj sa. Ak vybočíš z plánov, ktoré som ti nalinkovala, prisahám, Esteban. Prisahám, že ťa dostanem z krajiny a pošlem ťa tak ďaleko, že tvoj otec nebude ani len tušiť, kde si. Takže sa rozhodni. Vyhnanstvo alebo normálny život tu, vedľa Isabely. Ani jedno. Toto je len môj život.
Nedovolím, aby si sa s ním zahrávala. Isabela, kam ideme? Neboj sa, drahá, budeš sa výborne baviť. Nemôžem ponocovať, som tehotná. Jasné. Isabela, prosím ťa, spomaľ. Čo ti je? Prečo si nervózna, čo? Veď ideme sotva 150, Karina. Isabela, prosím ťa, zastav. Chcem vystúpiť z auta. Isabela! Isabela, pozor! Senior, táto hlupania sa ma pokúsila zabiť. Prosím vás, predložte mi doklady od auta a váš občiansky. Dobre. Viete, akou rýchlosťou ste išli? Nie, vlastne povolenou. Klame vám. Povedzte mi, či ste na tejto ceste prekročili povolenú rýchlosť. Ak potrebujete, aby som proti nej svedčila, urobím to s veľkou radosťou, senior. Chcela ma zabiť a nedovolila mi vystúpiť. No, prestaň to už dramatizovať, Karina. Len sme si užívali. Nič zlé sa nestalo, tak nekúšiš. Užívali si? Senior, som tehotná a ona sa pokúsila zabiť mňa a moje dieťa. Vy ste príbuzná seniority Isabely Dominguezovej? Pochopiteľne, že nie. To je predsa vidieť. Áno. Som snúbenica jej otca Eduarda Domingueza. Dobre. Pôjdete s nami na stanicu, lebo mladú ženu musíme zadržať. Robte s ňou, čo chcete. Pokojne si ju odvedte. Ale nie, prosím vás. Môžeme to vybaviť aj iným spôsobom, však. Povedzte mi, koľko chcete, len ma prosím vás, neodveďte na stanicu. Gratulujem, mladá žena. Práve ste si pridali pokus o podplácanie verejného činiteľa. Vystúpte si z vozidla, prečítam vám vaše práva. Nie, počkajte sekundičku. Karina, zavolaj ockovi a povedz, čo sa stalo. Prosím vás. Vybila sa mi baterka. Po niečom takom človek stratí vieru vo všetko a vo všetkých. Už nikomu nebudem veriť. Anaís, viem, že je to veľmi tvrdé, ale prosím ťa, nemôžeš byť taká fatalistka, dobre? Radšej ostanem taká. A keď ma na budúce niekto namotá, tak... Nie, toto už nedovolím. Vieš čo, ja potom... Potom, ako ma znásilnili, už nikomu nemôžem veriť a ani tak skoro nebudem. Všetci chlapi sú zbabelci, čo nám len ubližujú. Predpokladám, že časom určite na všetky zlé veci zabudneme. Pochybujem. A najmä, ak sa objaví ďalší ako tvoj bratranec. Ďalší, čo ma odmietne. Anaís, nechcem Santiago ospravedlňovať. Spravil chybu, ale aj on má veľmi veľa problémov, ak nie aj viac ako my dve dokopy. A preto sa musel zapliesť práve so mnou? Už nezúfaj. Časom sa zahoja všetky rany. Áno, nerob si starosti. Zisti percenta a potom mi zavolaj. Tvoja dcéra prekročila všetky hranice, Eduardo. Už ju nestrpím. Toto je vrchol. Stalo sa niečo? Pokúsila sa ma zabiť. Zavolám ti. Nehovor sprostosti, Karina. To nie je žiadna sprostosť. Pozvala ma na večeru, aby sme sa udobrili a všetko bola lož. Chcela ma zabiť, Eduardo. A kde je Isabela teraz? Najprv porušila 1000 predpisov. Skoro sme havarovali a potom chcela podplatiť policajta. To dievča je choré. Karina, kde je Isabela? Vo väzení. Tam, kam tá zmia patrí. Prezradíš mi, v akom špinavom pajzli si zas bol? Baví ťa to? Vždy, keď vojdem týmito dverami, privítaš ma s rovnakou otázkou. Krajšie uvítanie si snad neviem predstaviť.
Čo iné sa ťa mám opýtať, keď si napáchnutý lacnou ženskou voňavkou? Á, bol som v klube, do ktorého chodí mnoho žien, ktoré používajú lacné parfémy. A medzi nami ty tiež medzi nepatríš, drahá. Čiže si bol v klube? Mhm. Nebuď kretén a povedz mi pravdu. Volala som do baru a ty si tam nebol. A teba odkedy zaujíma, kde tvoj manžel trávi voľný čas? Zrejme si sa v tom pajzli výborne zabával s nejakou pipinkou, keďže máš takú skvelú náladu. Uhádla si. Bol som si s tou ženou. Roberto, preboha, ty nie si žiaden Casanova, aby sa ti podarilo zbaliť akúkoľvek ženu. Na budúce si radšej vymysli dôveryhodnejšiu lož. Na budúce to nebude lož, ale krásna žena z mesa a kosti. Iste. Mám toto brať ako vyhrášku? Vylož si to ako chceš, pretože v našom manželstve, ktoré je práve na bode mrazu, nie sú obdobné veci absolútne dôležité. Nedal som ti cukor ani mlieko, predpokladám, že ju piješ čistú. Čo to čítaš? Výborne máš rada literatúru. Tú najťažšiu a najkomplikovanejšiu. Filozofiu? Nie, ale bol si blízko. Hovoríme o beletrii, nie o predmetoch. Takže, mám tu pre teba jednu špecialitu. Už sa neviem dočkať, znie to veľmi zaujímavo. Isto sa ti bude páčiť. Túto knihu napísal írsky spisovateľ, volá sa Joyce. Tu ju mám, Ulysses. Mnoho ľudí tvrdí, že ju nevedia na prvý raz zvládnuť, ale ja... Predpokladám, že toto nebude problém pochopiť. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.